Pri vstupnej chodbe je dôležité, aby neunikalo teplo von a studený vzduch dnu. Aby sa neporiadok nenanosil do denných priestorov, nebolo vidieť topánky a mali ste si kde odložiť bundy. Za vstupnou chodbou máme otvorené denné priestory s oknami, orientovanými na dve svetové strany, ktoré presvetľujú celý interiér. Tiež tam sú veľké presklené dvere, ktoré slúžia ako východ na terasu. Spojená kuchyňa s ostrovčekom, prepojená s jedálenskou časťou a obývačkou je dokonalý priestor pre spoločné trávenie rodinného času. Dnes veľa ľudí trávi čas v práci mimo domu, preto si niekto môže váriť večeru, niekto si dokončovať prácu na počítači a niekto oddychovať pri obľúbenom filme. Kuchynský ostrovček využijete na varenie, raňajkovanie, pitie kávy, ale hlavne je to k priestrannej kuchynskej linke ďalší úložný priestor. Čerešničkou pre kuchárky je okno priamo nad kuchynskou linkou, ktoré ju krásne nasvetľuje a slúži ako živý obraz. V kúpeľni je nadštandardne veľký sprchovací kút, prípadne vaňa. Výhodou je okno na vetranie ako aj prísun svetla, ktoré vo veľkom množstve bytov chýba. Pri detskej izbe alebo pracovni nám veľmi záležalo na tom, aby bola svetlá, slnečná a teplá. Veľké okno orientované na južnú stranu tiež slúži ako dvere na slnečnú terasu, ktorá je voliteľnou časťou domu. Tá zväčší celkový využiteľný priestor. Spálňa je v štandardných rozmeroch s priestorom na manželskú posteľ, nočné stolíky a veľkú vstavanú skriňu. Všetky vizualizácie, ako aj virtuálna prehliadka, sú vypracované v presnom pomere ku realite, teda toľko priestoru, koľko vidíte tu, uvidíte aj v skutočnosti. Vyplňte kontaktný formulár alebo zavolajte a už o 6 mesiacov budete piť kávu aj vy vo svojom vysnívanom novom bývaní.